M.R. James, Grof Magnus. Posledné, čo sa čitateľ z týchto stránok dozvie, je spôsob, akým sa mi dostali do rúk dokumenty, z ktorých som zostavil svoj príbeh. Musím však vopred uviesť, v akej podobe ich vlastním. Tvoria ich čiastočne poznámky na cestopisy, také objevné, ako bolo v 40. a 50. rokoch 19. storočia bežné. Tieto knihy sa zvyčajne zaoberali nejakou neznámou európskou oblasťou. Uvádzali podrobnosti o hotelovom ubytovaní a o spôsoboch komunikácie, aké dnes nájdeme v každom cestovnom sprievodcovi. A obšírne písali o údajných rozhovoroch s informovanými cudzincami, miestnym krčmárom a radorečnými vidiečanmi. Jednou vetou boli uvravení. Ich autorom bol pán Vrexol. Pokiaľ ide o to, čo o ňom viem, musím sa úplne spoliehať len na informácie uvedené v jeho rukopisoch. Z nich vyvodzujem, že to bol muž v pokročilom strednom veku, zámožný a veľmi osamelý. Zdá sa, že v Anglicku nežil natrvalo. Čo sa týka jeho povahy, nie je veľmi ťažké vytvoriť si určitú povrchnú predstavu. Zjavne to bol inteligentný a kultivovaný muž. Jeho hlavnou chybou bola očividne prílišná zvedavosť. Čo je vlastnosť u cestovateľov možno dobrá, ale tento za ňu nakoniec draho zaplatil. Na svojej poslednej výprave písal ďalšiu knihu. Zaujala ho Škandinávia, ktorá v tom čase nebola medzi Angličanmi príliš známou oblasťou. Vydal sa tam začiatkom leta 1863. O jeho ceste na sever nie je potrebné hovoriť, ani o niekoľkotýždňovom pobyte v Štokholme. Stačí len spomenúť, že niekto z miestnych obyvateľov ho upozornil na významnú zbierku rodinných dokumentov, ktoré patrili majiteľom prastarého pánskeho sídla vo Western Gotlande a pomohol mu získať povolenie na ich preskúmanie. Spomínané pánske sídlo, čiže Hergard, budeme nazývať Rubek, hoci sa tak nevolá. Ide o jednu z najkrajších stavieb svojho druhu v celej krajine. Vznikla na začiatku 17. storočia a veľmi sa podobá anglickým domom z toho obdobia, pokiaľ ide o materiál, červené tehly s kamennými obrubami a štýl. Muž, ktorý sídlo postavil, pochádzal z rodu Delagardiovcov. Jeho potomkovia vlastnia dom dodnes. Pána Vrexola prijali veľmi vľúdne a zdvorilo a naliehali, aby zostal v dome tak dlho, kým nedokončí svoj výskum. Pán Vrexol však dával prednosť nezávislosti a nedoveroval úrovni svojej švédštiny a tak sa ubytoval v dedinskom hostinci, ktorý bol, ako sa ukázalo, dostatočne pohodlný aspoň počas letných mesiacov. Takéto riešenie pre neho znamenalo každodennú krátku prechádzku niečo málo vyše kilometra do sídla a späť. Samotný dom stál v parku a chránili ho veľké staré stromy. Vedľa domu sa nachádzala obmúrovaná záhrada a za ňou hustý les, tiahňúci sa okolo jedného z malých jazier, ktorými je celá krajina posiata. Potom nasledovala stená a strmý pahorok, skala pokrytá slabou vrstvou zeminy a na jej vrchole stál kostol, obohnaný vysokými tmavými stromami. Pre anglické oči to bola prapodivná budova. Hlavné i bočné chrámové lode boli nízke, plné lavíc a ochodzí. V západnej galérii stál pekný, starý, veselo pomaľovaný orgán so striebornými píšťalami. Plochy strop vyzdobili v 17. storočí freskou posledného súdu, hrôzostrašným a podivným obrazom, plných šľahajúcich plameňov, padajúcich miest, horiacich lodí, nariekajúcich duší a hnedých usmievavých démonov. Kazateľnica vyzerala ako domček pre bábiky, pokrytý malými, pomaľovanými drevenými cherubínmi a svetcami. Ku stolíku kazateľa bol pripevnený stojan s trojicou presýpacích chodín. S takým obrazom sa dnes stretnete v mnohých švédskych kostoloch. Tento sa však odlišoval prístavbou k pôvodnej budove. Na východnom konci severnej lode vytvoril staviteľ pánskeho sídla mauzoleum pre seba a svoju rodinu. Strecha bola zvonku medená a natretá na čierno, kým steny boli takisto ako múry kostola oslnivo biele. Do mauzolea sa nedalo vstúpiť z kostola. Malo na severnej strane vlastný portál a schody.
Za cintorínom viedol chodník do dediny. Cesta k dverám hostinca po ňom trvala najviac 3 až 4 minúty. Prvý deň svojho pobytu v Roubaixu našiel pán Wrexall kostolné dvere otvorené a zapísal si o interiéri zo pár poznámok. Do mauzolea sa však nedostal. Nahliadol cez kľúčovú dierku a videl len krásne mramorové portrétne sochy a medené sarkofágy, čo v ňom vzbudilo veľkú túžbu venovať trochu času bližšiemu preskúmaniu. Dokumenty, ktoré prišiel do pánskeho sídla prebádať, boli presne také, aké na svoju knihu potreboval. Išlo o rodinnú korešpondenciu, denníky a účtovné knihy prvých majiteľov pánstva, veľmi starostlivo vedené a čitateľne napísané, plné zábavných a malebných detailov. Prvý de la Gardie bol podľa nich silný a zdatný muž. Krátko po dostavbe sídla nastalo v okolí obdobie nedostatku. Sedliaci povstali a prepadli niekoľko zámkov a spôsobili mnoho škôd. Majiteľ Roubaixu sa ujal vedúcej úlohy pri potlačení rebelií. Zachovali sa zmienky o popravách vodcov a prísnych trestov udelených rukou, ktorá nikoho neušetrila. Portrét Magnusa de la Gardie patril k najlepším v dome a pán Wrexall ho študoval po celodennej práci s nemalým záujmom. Neuvádza jeho podrobný opis, ale súdim, že vyobrazená tvár na neho zapôsobila skôr svojou energiou ako krásou či dobrotou, pretože sám píše, že grof Magnus bol takmer fenomenálne škaredý. Ten deň pán Wrexall večeral s rodinou a vracal sa pešo neskorým, ale stále jasným večerom. Nesmiem zabudnúť, píše, požiadať kostolníka, aby ma vpustil do kostolného mauzolea. Sám do neho očividne prístup má, lebo som ho dnes v noci videl stáť na schodoch a pripadalo mi, že buď zamyká alebo odomyká dvere. Nasledujúci deň ráno sa pán Wrexall rozprával s krčmárom, u ktorého bol ubytovaný. Zaznamenáva tento rozhovor tak obšírne, že ma to najskôr prekvapilo. V zápätí som si však uvedomil, že dokumenty, ktoré som čítal, boli aspoň spočiatku mienené ako podkladové materiály na pripravovanú knihu. Jeho cieľom bolo, ako uvádza, zistiť, či v miestach pôsobenia grófa de Magnusa de la Gardie pretrvali nejaké ústne zvesti a či o ňom vládla všeobecne pozitívna mienka alebo nie. Vypátral, že gróf rozhodne nebol obľúbený. Akého podaní prišli neskoro do práce v dňoch, keď mali povinnosť pracovať, nechal ich zbičovať a označkovať horúcim železom na nádvorí sídla. Zachovali sa aj správy o jednom či dvoch prípadoch, keď mužom, ktorí vlastnili pozemky siahajúce k pánstvu grófa, jednej noci záhadne zhoreli domy, pričom v nich zahynula celá rodina. Ale zdá sa, že najviac hostinskému, keďže sa k tejto téme nieraz vrátil, zjavne ležalo na srdci, že gróf podnikol čiernu púť a priviezol si so sebou niečo alebo niekoho. Prirodzene sa pýtate rovnako ako pán Wrexall, čo to bola čierna púť. Vaša zvedavosť v tomto smere však musí zatiaľ ostať neuspokojená, podobne ako tá pána Wrexalla. Hostinský evidentne nebol ochotný dať mu v tom okamihu úplnú alebo skôr vôbec žiadnu odpoveď. Neuspokojený pán Wrexall tak musel odísť za svojou každodennou prácu do pánskeho sídla. Dokumenty, ktoré ho onedlho zaujali, však odviedli jeho myšlienky inám, lebo sa musel zaoberať korešpondenciou medzi Sofiou Albertinou zo Štokholmu a jej sesternicou, vydatou do Roubaixu, Ulrike Leonorovou z roku 1705 až 1710. Popoludní bol so svojou prácou hotový a keď vrátil škatule, v ktorých boli písomnosti uchované, späť na policu, chopil sa prirodzene niekoľkých najbližších zväzkov, aby určil, ktorému z nich by sa mal prednostne venovať nasledujúci deň. Policu, na ktorú natrafil, zaplňali prevažne zbierky účtovných kníh so zápismi napísanými rukou prvého grófa Magnusa. Jedna z nich však nebola účtovná kniha, ale zbierka alchymistických a iných traktátov zo 17. storočia, napísaná iným rukopisom. Pán Wrexall nebol príliš oboznámený s alchymistickou literatúrou a tak venoval zbytočne veľa priestoru času opisovaniu mien a úvodom rozmanitých rozpráv. Kniha Fénixová, kniha 30 slov, kniha Korytnačky, kniha Miriam a tak ďalej. Neskôr oznamuje svoje potešenie z nálezu akéhosi rukopisu, ktorého autorom je gróf Magnus osobne.
nachádzal sa na liste, ktorý pôvodne zostal prázdny uprostred knihy a titul znel Liber Nigrae Peregrinationis, teda kniha Čiernej púte. Zápisy sa pozostávali iba z niekoľkých riadkov, tie však úplne stačili ako dôkaz, že hostinský ráno hovoril o legende siahajúcej minimálne do čias grófa Magnusa, ktorú zrejme zdieľal aj sám gróf. Tu je preklad záznamu. Ak niekto zatúži doceliť dlhý život, ak zatúži získať verného posla a uvidieť krv svojich nepriateľov, musí sa nevyhnutne najprv vybrať do mesta Chorazin a tam postreviť knieža. Na tomto mieste bolo jedno slovo vymazané, a to nie veľmi dôkladne, takže si pán Vrexol bol celkom istý, že sa správne číta ako Aeris, vzduch. Viac textu tam však nebolo, iba jeden riadok v latinčine. Cere relica uchus materii intersecretiora. Pozri ďalšie o tejto záležitosti medzi osobnejšími vecami. Nemožno poprieť, že to vrhalo dosť jasné svetlo na grófov vkus a jeho vieru. Po dlhšom rozjímaní nad jeho portrétom v hale sa pán Vrexol vydal k domovu slavou plnou myšlienok na grófa Magnusa. Nevšímal si okolie, nevnímal ani večerné vône lesa či súmrak nad jazerom. Zrazu sa v úžase zarazil, pretože len niekoľko málo minút po večeri sa ocitol hneď pri bráne cintorína. Jeho pohľad padol na mauzoleum. Á, povedal, tu ste gróf Magnus, veľmi rád by som vás videl. Ako mnoho osamelých ľudí, píše pán Vrexol, mám vo zvyku rozprávať sa sám so sebou nahlas a neočakávam odpoveď. Lenže žene, ktorá, ako sa domnievam, upratovala v kostole, spadol na zem nejaký kovový predmet, ktorého rachot ma vyľakal. Gróf Magnus, povedal by som, spí dosť tvrdo. Hostinský počul pána Vrexola hovoriť o tom, že by rád spoznal farského pisára, či diakona, ako sa mu vo Švédsku hovorilo, a ešte v ten istý večer mu ho predstavil v jedálni hostinca. Čoskoro si dohodli návštevu de la Gardiejovej hrobky na budúci deň a potom už viedli rozhovor na všeobecné témy. Môžete mi povedať, žiadal pán Vrexol, niečo o Chorazine? Počul som od niektorých našich starých kňazov, že sa tam vraj narodil Antikrist a existujú povesti. Aké povesti? Skočil mu pán Vrexol dychtivo do reči. Povesti, chcel som povedať, ktoré som už zabudol, odvetil diakon a chvíľu na to sa rozlúčil. Hostinský teraz zostal sám, vydaný na milosť a nemilosť pána Vrexola, ktorý ho rozhodne nehodlal šetriť. Pán Nielsen, povedal, našiel som nejakú zmienku o čiernej púti. Môžete mi pokojne povedať všetko, čo viete. Čo si tam odtiaľ gróf priviezol? Pán Vrexol uváza, že Hostinský na neho najmenej minútu hľadel, kým vôbec prehovoril. Potom pristúpil bližšie k svojmu hosťovi a so značným premáhaním zo seba dostal. Pán Vrexol, môžem vám povedať len jedinú príhodu a nič viac, inak už vôbec nič. Keď skončím, nesmiete sa ma už na nič vypytovať. Za čias môjho detka, to je pred 92 rokmi, žili dvaja muži, ktorí tvrdili, gróf je mŕtvy, nebojíme sa ho. Dnes noci pôjdeme loviť do jeho lesa. To je ten dlhý las na kopci, ktorý vidieť za rúbekom. Nuž tí, ktorí ich počuli, im hovorili, nie, nechoďte, určite tam stretnete osoby, ktoré chodia, aj keď by nemali, mali by odpočívať, nie chodiť. Muži sa smiali. Nevstovali nejakí lesníci, ktorí by les udržiavali, pretože v ňom nikto nechcel bývať, ani grófova rodina tam nebývala. Muži si mohli robiť, čo chceli, a tak šli v noci do lesa. Detko sedel tu, v tejto miestnosti. Bolo leto a noc bola jasná. Cez otvorené okno videl na les a počul, čo sa deje. Sedeli tu s ním ešte dvaja alebo traja ďalší muži a spoločne počúvali. Spočiatku nepočuli vôbec nič, ale potom počuli, veď viete, keď je to ďaleko, počuli niekoho kričať, ako by z neho išli dušu vytlcť. Všetci miestnosti sa pochytali jeden druhého a sedeli tak 3/4 hodiny. Potom počuli niekoho iného, tentoraz oveľa bližšie, ako sa nahlas smeje. Ten smiech nepatril žiadnemu z tých dvoch mužov, dokonca všetci tvrdili, že nepatril vôbec žiadnemu človeku.
Potom počuli zabuchnutie nejakej veľkej brány. Keď začalo svitať, išli všetci za kňazom. Povedali mu: "Otče, vezmite si sutanu a kolárik a poďme pochovať Antersa Vyrsena a Hansa Tjörbjörna." Chápete, boli si istí, že tí muži sú mŕtvi. A tak išli do lesa a detko na to nikdy nezabudol. Hovoril, že boli všetci ako mŕtvoli. Kňaz bol od strachu biely ako stena. Prišli teda do lesa a hľadaných našli hneď na okraji. Hans Tjörbjörn stál chrbtom k stromu a stále do niečo strkal rukami, odháňal od seba niečo, čo tam nebolo. Nebol však mŕtvy, tak ho odviedli do domu v Nökopingu, kde zomrel skôr, než prišla zima. Ale až do smrti ustavične niečo odháňal. Niečo vám o Andersonovi Björsenovi poviem. Kedysi to bol krásny chlap, ale teraz vôbec nemal tvár, pretože mu niekto vysal meso z kosti. Chápete? Detko na to nikdy nezabudol. Položili ho na máry, ktoré priniesli so sebou, a cez hlavu mu položili rúšku. Kňaz išiel pred nimi a začali spievať žalm za mŕtvych, ako najlepšie vedeli. Keď dospievali prvý verš, spadol muž, ktorý niesol máry pri hlave. Ostatní sa obzreli a videli, že rúška spadla a nezastreté oči Andersa Björsena sa upierajú hore. A to nemohli vydržať. Kňaz cez neho opätovne položil rúšku, poslal pokrompáč a pochovali ho na mieste. Nasledujúci deň pán Vrexol uvádza, že po neho diakon poslal hneď po raňajkách a vzal ho so sebou do kostola a mauzolá. Všimol si, že kľúč od mauzolá visí na klinci pri kazateľnici a napadlo mu, že keďže kostolné dvere zostávajú zvyčajne nezamknuté, nebolo by v prípade potreby veľmi ťažké vykonať druhú a dôkladnejšiu návštevu oboch pamätihodností. Keď však vstúpil do budovy, nepripadala mu impozantná. Centrálny priestor klenutej miestnosti zaplňali tri medené sarkofágy pokryté jemne ritými ornamentami. Dva z nich mali na veku, ako je to v Dánsku a Švédsku bežné, veľký kovový krucifix. Na treťom sarkofágu, ktorý patril grófovi Magnusovi, bola na miesto krucifixu portrétová socha v životnej veľkosti. A pozdĺž okrajov sa nachádzalo niekoľko pásov podobných ornamentov s vyobrazením rôznych scén. Jedna z nich bola scéna bitky s ďalom chrliacim dym, s mestami obohnanými hradbami a vojskami kopinníkov. Na ďalšom bola poprava. Na tretej bol muž uháňajúci lesom s rozviatými vlasmi a roztiahnutými rukami. Prenasledovala ho akási podivná postava. Ťažko povedať, či mal umelec v úmysle vyobraziť človeka, alebo či bola podoba úmyselne taká oblúdna, ako sa zdala. S ohľadom na to, ako precízne boli vyobrazené ostatné obrázky, pán Vrexol sa prikláňal skôr k druhej možnosti. Postava bola neprimerane malá a z prevažnej časti zahalená do hávu s kapucňou, ktorý ťahala po zemi. Pán Vrexol si všimol jemne spracované masívne oceľové visiace zámky, dohromady tri, ktorými bol sarkofág zaistený. Jedna z nich, ako si všimol, bola odstránená a ležela na dlažbe. Keďže už nechcel diakona dlhšie zdržiavať ani márniť svoj čas, vydal sa na cestu do pánskeho sídla. "Je to zvláštne," uvádza, "ako sa človek ponorí do svojich myšlienok, keď sa uberá po známej ceste, až úplne vylúči okolité predmety. Dnes som si opäť nevšimol, kam idem, mal som v pláne súkromnú návštevu hrobky, aby som si opísal epitafy, keď v tom som sa zrazu tak povediac prebral a zistil, že ako predtým zahýbam k bráne cintorína a zrejme aj spievam alebo pospevujem si slová ako si hore, grof Magnus, spíš, grof Magnus, a potom ešte niečo, čo sa mi už nevybavovalo. Pripadalo mi, že som sa takto nezmyselne určite správal už hodnú chvíľu." Kľúč od mauzola našiel tam, kde očakával, a opísal si prevažnú časť toho, čo potreboval. V skutočnosti zostal na mieste tak dlho, kým ho nezačalo zvádzať svetlo. "Určite som sa mýlil," píše, "keď som uviedol, že jedna z visacích zámok na sarkofágu môjho grófa bola odomknutá. Dnes nosi pozorujem, že uvoľnené sú dve. Obe som zdvihol a starostlivo odložil na okennú rímsu po tom, čo som sa ich neúspešne pokúsil zavrieť. Zostávajúca drží stále pevne.
A hoci si myslím, že ide o pružinovú zámku, nemôžem zistiť, ako sa otvára. Keby sa mi ju podarilo odomknúť, obávam sa, že by som si dovolil sarkofág otvoriť. Je veľmi zvláštne, ako ma zaujala osobnosť toho ničomného a chmúrneho starého šľachtica. Druhý deň bol posledným dňom pobytu pána Vraxola v Rubeku. Dostal listy v súvislosti s akýmisi investíciami, kvôli ktorým bolo nevyhnutné, aby sa vrátil do Anglicka. Jeho práca s dokumentami bola prakticky dokončená a keďže sa v tom čase cestovalo pomaly, rozhodol sa, že sa rozlúči, dokončí svoje poznámky a vyrazí. Záverečné práce a lúčenie mu trvali dlhšie, než očakával. Pohostinná rodina trvala na tom, aby sa s nimi navečeral. Zasadli k stolu o tretej a bolo už takmer pol siedmej, keď sa ocitol pred železnou bránou Rubeku. Keď sa ocitol na vrchole cintorinského návršia, niekoľko minút tam postával. Hľadil na nekonečné temné lesy pod jemne zelenkavou oblohou. Keď sa konečne obrátil na odchod, napadlo mu, že sa musí rozlúčiť s grofom Magnusom, ako aj s ostatnými Delagardievcami. Od kostola bol vzdialený iba 20 metrov a vedel, kde visí kľúč od mauzolá. Onedlho už stál nad veľkou medenou rakvou a ako obvykle sa rozprával nahlas sám so sebou. Síce si bol vo svojom období trošku darebák, Magnus, ale napriek tomu by som ťa rád videl, alebo skôr... Práve v tom okamihu, uvádza, som pocítil, ako ma niečo udralo do nohy. Narýchlo som sa uhol a čosi s lomozom dopadlo na dlažbu. Bola to posledná z troch visacích zámok, ktorá bola ešte pripevnená k sarkofágu. Sklonil som sa, aby som ju zdvihol a nebesia sú mi svedkom, že píšem čistú pravdu, ako som sa narovnal. Ozvalo sa vrzganie kovových pántov a ja som zreteľne videl, ako sa veko dvíha. Možno som sa zachoval ako zbabelec, ale nedokázal som tam ostať už ani sekundu. Bol som z tej desivej budovy vonku rýchlejšie, než to stíham písať. Skoro tak rýchlo, ako by som to len rozprával. A ešte viac ma desí, že som nedokázal ani otočiť kľúčom v zámke. Keď teraz sedím vo svojej izbe a zaznamenávam tieto fakty, kladiem si otázku, či to vrzganíkovo pokračovalo. A nemôžem povedať, či to tak bolo alebo nie. Viem len, že ma niečo nalákalo viac než to. To, čo som tu popísal, ale nespomínam si, či to bol zvuk, alebo niečo, čo som videl. Čo som to urobil. Úbohý pán Drexol. Nasledujúci deň sa vydal do Anglicka a dorazil zdravý. Z jeho nesúvislých poznávok však vyvodzujem, že sa z neho stal zlomený muž. Jeden zo zápisníkov, ktoré sa ku mne dostali, poskytuje predstavu o jeho zážitkoch. Značnú časť cesty išiel na lodi a nachádzam tu najmenej 6 pokusov spočítať a opísať cestujúcich. Ide o záznamy tohto typu. 24. Pastor z dediny v Skóne. Obvyklý čierny plášť a čierny klobúk. 25. Obchodný cestujúci zo Štokholmu má namierené do Trollhättemu. Čierny plášť, hnedý klobúk. 26. Muž v čiernom plášti, široký klobúk, staromódny. Tento zápis je preškrtnutý a pripísaná je poznámka. Zrejme toto znie s číslom 13. Doteraz som nevidel jeho tvár. V zázname pri čísle 13 zisťujem, že ide o rímskokatolického kňaza v sutane. Výsledok je vždy rovnaký. Napočítaných je 28 osôb, z ktorých jedna je vždy muž v dlhom čiernom plášti a širokom klobúku a ďalšia potom nízka postava v tmavom plášti s kapucňou. Konštatuje sa, že pri jedle sa objavuje iba 26 osôb a že muž v plášti je asi neprítomný. Malá postava je však neprítomná určite. Po príchode do Anglicka pristál pán Vraxol v Harwichi a rozhodol sa vzdialiť z dostavu osoby alebo osôb, ktoré nikdy nešpecifikuje, ale začal ich považovať za svojich prenasledovateľov. Najal si povoz a odišiel do dediny Belchamp St. Paul. Keď sa blížil k cieľu, bolo okolo 9 hodín večer. Náhle sa ocitol na križovatke. Na jej rohu stáli dve postavy. Obe boli v plášťoch, vyššia mala na hlave klobúk, nižšia kapucňu. Nevidel im do tvári, ani sa nepohli. Napriek tomu sa kone splašili a vyrazili tryskom.
Pán Vrexol zúfalo klesol na stadlo. Nevidel ich prvýkrát. V Belchamp St. Paul si našiel slušné ubytovanie a nasledujúci deň prežil tak povediať spokoji. Toho dňa si zapísal svoje posledné poznámky. Očakáva návštevu prenasledovateľov, ako alebo kedy k nej dôjde, to nevie a volá: "Čo som to urobil? Vari nie je nádej?" Doktori by ho nazvali šialencom, policajti by sa mu vysmiali. Pastor nie je prítomný. Čo inému zostáva, ako zamknúť dvere a obrátiť sa k Bohu so svojím nárekom. Ľudia v Belchamp St. Paul si ešte stále pamätajú, ako v lani istý čudný pán vyšiel jedného augustového večera von a o dva dni neskôr ho ráno našli mŕtvého. Konalo sa vyšetrovanie. Sedemčlenná porota, ktorá telo uzrela, padla do mdlôb a nikto z nich nechcel hovoriť o tom, čo videl. Verdikt znel: Boží trest. Ľudia, ktorým dom patril, sa odsťahovali. Nevedia však nič o tom, že by záhada bola vysvetlená. Náhodou sa stalo, že v lani sa dom ako súčasť dedičstva dostal do mojich rúk. Od roku 1863 bol prázdny a nezdalo sa, že by sa preň našiel nájomca a nechal som ho teda zvaliť. Dokumenty, z ktorých som vám práve predložil stručný opis, sa našli v skrinke pod oknom v najlepšej spálni.